vítajte pri dnešnom videjku. Toto videjko bude Touch My Body Challenge. A bude to, že ja budem mať napríklad zaviazané týmto oči. A ona mi zoberie prst a keď sa dotkne napríklad tu, ja musím hádať, hoci kde zoberie a môže sa dotknúť. Takže ideme na to. Budeš mať prvá zaviazaná. Vidíš? Brada. Čelo. Čelo, dobre. Lecopíky. Ruka. Aha. Toto. Hej. Ja som dobrá. To čo je ucho? Áno. Sorry, to je pes. Nos. To je kolké, druhé kolo. Aha, Teraz tretie. Dobre. Líce. Nie, riť. Čo to tak? Brucho. Aha. Ja dávam také ľahké. No. To čo je pre Boha? Tak skúsim líce. Nie, noha, toto. Bože! To je hrozné. Ty si aká múdra, ty si všetko uhadla, ja asi len 2-krát. Tak. Teraz ideme na 4. kolo už. Dlaň. Bože! Musím si začať vymysliť ťažšie. To pod krkom. Nie, pod pazuchou. Ty dávaš také zavádzajúce tie veci. Pod krkom, to pod také brada. Hej, to je hrozné. Bože, to je zase to isté, ja cítim všetko tak isto. To je na nohe. Čo? Stehno. Áno. Yes, konečne! No a teraz ešte Posledné. posledný krát idem ja. No tak toto nesmieš uhádnuť. Čelo. Ale... Takže vyhrala ona. Áno, takže dúfam, že sa vám videjko... Mimča. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, tak určite dajte like. Nezabudnite odoberať mňa. Môžete sa pozrieť na Jožinkin kanál. Volá sa Jožinka Bážinka. Dávam to do popisku. A ja sa s vami lúčim. Čau!